Letia plíšáky ponad porotu. Darina ďakuje. Pali, mierni sa, lebo priletí olovený plíšák. Heavy metalový. Však preto Šimka šetrím. Poviem, čo mi vadilo. Začiatok bol výborný. Aj ten holý chrbát. Zdalo sa mi, že sa otáča diva. Ale potom z toho bola taká malá, ako je zdrobnelina, diva. Divička. Divina. To je z iného speváckého súdku. To bude možno nasledovať, to ďalšie číslo. Lebo ide Konrád za chvíľu. No, ostávame pri dive. Ostávame pri tejto dive. Ivana, výborný začiatok, zrozumiteľná melódia. Potom mi vadilo strašne veľa koloratúr. Každá fráza mala na konci koloratúru. Ja neviem, či to tak spieva Mariah Carey, ale keď ona spieva koloratúry, no tak to sú pani koloratúry. Toto bolo všetko také, akože chcela si to okopčiť. Počul som to veľmi dobre. Niektoré tóny tam boli legátové a tak ďalej. Toto treba buď nespievať a zaspievať krásno zrozumiteľnú jednotónovú záložku, alebo potom vyťahnuť takú koloratúru, ktorú naozaj vieme, a občas. Radšej by som ubral, aby to bola zrozumiteľná pesnička, lebo keď náhodou bude chcieť od teba niekto, aby si zaspievala Tichú noc, a ty zaspievaš Tichá noc. Toto bolo perfektné, veľký potles. Mne sa napríklad táto koloratúra veľmi páčila. To ani, to nebude nikto vedieť, o čo sa jedná. Ale spievala si aspoň čisto, takže OK. A dnes je Júka sexy, nie? Minule si mal výhrady, Palo. Od toho ja tu nie som. Tak minule si od toho tu bol, tak... tak ja neviem. Ivanka... Pre mňa je sexy úplne iná žena. A tu mám doma. To je pravda. Tá je tiež vydaraná, to je pravda. Dobre. Ja si myslím, že to, ako teraz dávate najavo svoje nadšenie a svoj aplauz pre Ivku, tak to urobte možno aj tichým spôsobom formou SMS-ky na číslo 9944. Ja napríklad viem, že moja mama určite pošla SMS-ku teraz. Mne sa to veľmi páčilo a myslím si, že všetko tu toho je dôkazom. Ivka Kováčová, veľký potles. A. Už Palo Habera mi pomohol trošku predznačiť a predmoderovať ďalšieho účinkujúceho. Ale ja sa k tomu až tak teda nebudem pridávať, keďže dnes hosťujú trošku aj celebrity, známi ľudia zo slovenského diania. Tak teraz nám Zuzka Fialová povie, čo si myslí teda o Martinovi Konrádovi. A my tu dnes zažívame stále taký krásny spoločenský večer. Ja si to veľmi vážim, že ma Pico občas takto vezme von v peknom oblečení, ale vždy ma nechá čakať. A prepač, sa podľa bontonu nerobí, aby si nechal dámu čakať. Dokonca ďalšia chyba. Teraz mi napadlo, že dámu do spoločnosti vziať a nechať ju osamote, to je tiež neslušné. To tak tiež sa ti ospravedlňujem a dovol mi vyjadriť ospravedlnenie piesňou. No, schválne ktorou. Takú, čo budú aj spievať. Od Helenky Vondráčkovej. Tu zaspieva Verka Berkiová dnes večer. To je moja obľúbená. Od 54. ju rada počúvam doma. Áno, vidno na tebe. Ďakujem. Pustíme si ešte jednu pesničku, ktorú môžeme vlastne avizovať tiež, pretože zaznie v dnešnom orchestrálnom kole. Dobre, to je Aerosmith a... Nie, to Shred Ball, pardon, to je... Dve to dokonca, Dominika Martina. Preto som si to pomýlila, pretože tam tiež spieva Maťo. A Dominika bude akože Mary J. Blige, tak som to správne pochopila. A Martin Konrad bude akože YouTube Bonovox. To všetko vás čaká na Markíze v rámci Superstar aj po prestávke. A buďte dochvíľni, lebo to je neslušné meškať. A strihnite nás, prosím. Prajeme príjemný kultúrou a spoločenským životom nabitý večer. A keď hovoríme o spoločenskom živote, mali by sme sa vedieť spoločensky správať. Určite ste už zažili, že ste boli niekedy v kine? Alebo napríklad aj v divadle. Alebo niekde, kde ľudia sedia takto v radoch a potom ste sa chceli dostať von. Tak teda v škole napríklad. Zo školy sa dá veľmi ťažko dostať, hlavne keď máme... po škole, ale teraz skúsme sa dostať von. Áno, robí sa to tak, že nikdy nejdeme ľuďom zadkom. Otáčame sa tvárou. Ja pokiaľ to je šéf. Tak. S dovolením ďakujeme. S dovolením ďakujeme. Toto je asi spôsob.
Áno, ktorý si zapamätáme, lebo to občas teda vydať na nejakých podujatiach. Ale ľudia, ktorí sú tu v Inchebe, sú veľmi šikovní a keď nie, tak majú prenádherné zadky. To je ďalšia ich výhoda. Ale podľa toho ich púšťame vlastne do sály. Áno, podľa krásy zadkov. Špeciálne dnes večer, len krásne zadky sú tu. A aj krásne dievčatá tu spievajú. Tak ideme ďalej, pretože dnes v tomto krásnom spoločenskom naladení bude spievať aj Vierka Berkiová. A ona zatiaľ nevie, kto môže mať prezývku Žiletka. Dnes vás budeme oslovovať dámy a páni, aj to tak robíme, takže dámy a páni, Vierka Berkiová. Podáme sa takto, hádžu plišáky. Hereboha. Vier, ahoj. Ahoj, ty si dávnejšie ešte spomínala, keď bolo teda kolo v divadle, že ty si ešte predtým nebola v Slovenskom národnom divadle, ale teraz časť toho národného divadla prišla kvôli tebe sem. Je to príjemné? Áno. Áno, dobre sa ti s nimi spievalo? Nádherne. Nádherne. A niekto mi hodil plišáka do chrbta. Myslíš, že to je slušné voči dáme? Čo má dáma robiť v takej situácii? Ak je to z lásky a dobre myslené, tak áno. Myslíš, že hej, ja som to tak cítila do toho chrbta, že to bolo, aj toto bolo z lásky. Ešte mi niečo dajte do chrbta z lásky. Vierka, ty si teraz sa zoznámila vlastne s pánom Golonkom v tej dokrútke, ale spievala si pesničku od Helenky Vondráčkovej. Ja musím povedať, že je strašne zlatý. Áno. Teraz by sme ho potrebovali, keby bol brankár. Tuto, aby bol na pódiu. Je veľmi zlatý. A keby si sa stretla s Helenkou Vondráčkovou, čo by si jej povedala? No. Ona je tiež taký tvoj vzor? Ona má svoj štýl a sú to jej pesničky a v tom je frajerka. Ona je frajerka. Helena, si frajerka. Hoj. A teraz pozdravujeme. Teraz pozdravujeme porotu a čakáme na hodnotenie. Začína, Paľo. Pozor, lebo Helena je jedna skvelá interpretka svojich pesničiek. Tuto je napísal Karel Svoboda, dnes už nebohý. A tie pesničky naozaj, ktoré ona interpretuje, tak interpretuje úžasne. Tvoje spievanie mi pripadalo strašne opatrné. Také akože, aby som nič nepokazila. Cítil som tam veľmi málo voľnosti vo frázovaní. Určite sa to dalo zaspievať viac po texte. Dalo sa to zaspievať... Strašne školenie to na mňa pripadalo. Mi to pripadalo také, že neviem, ako keby si sa nevedela uvoľniť. Ale to som si všimol už viacej kvôl v súťaži, že si trošku zviazaná, že poznám ťa v zákulisí úplne ináč ako na javisku. Máš na to, aby si naozaj rozbalila veci tak, ako sa majú. Možno je to vekom, že si ešte mladúčka. Ja dúfam, že to raz príde. Ako hovorí pán Golonka, pozor, toto nie je to o veku. Veľmi, tak... Keby takto hrali naši hokejisti hokej, tak Američanov a Rusov a všetkých týchto neporazia určite. Skús na to nejak zareagovať, teda myslím, že toto je miesto pre teba, že čo hovoril Paolo, je to tak, alebo ty si sa cítila dobre? Ja myslím, že má pravdu. Má pravdu? Tak potom, keď má pravdu, tak potom v čom je problém, že sa nevieš uvoľniť? Stres, tréma, alebo? No, už to na mňa tak nejak prichádza. Tak... Už to zase prichádza? No. Vieš, treba bojovať až do konca súťaže a naozaj ty začínaš svoju spevácku kariéru. A chceš sa tým živiť a chceš robiť toto povolanie, tak musíš bojovať. Ale ja si myslím, že Vierka bojuje. A niekedy v tom boji... Dúfam, že budeš mať šancu ešte. Určite. Placo. Vierka, asi ani ja ťa až tak moc nepoteším. Ty spievaš dobre a pritom pri tejto pesničke som mal občas pocit, že ti je naraz aj nízko, aj vysoko. Tie začiatky, tie dlhé tóny, ako keby ti to bolo príliš nízko a tým pádom sú neisté a zase tie horné zase také nevyspievané. A tým pádom ti to zobralo hneď aj ten dobrý začiatok. Už ten začiatok bol taký veľmi, veľmi neistý. A určite to aj teba ovplyvnilo trochu. A nepomohlo to ani výrazu tej pesničky. Občas som mal taký pocit, ako keby si sedela na kombajne pri tom, vieš, taký. Mimo toho výrazu si bola. Toto mi najviac na tom vadí. A u teba som zvyknutý, že tie výrazy vieš zachovať a naopak ešte aj rozvinúť. Mhm. Ja som si nevšimla nič také kombajnovité v tvojom speve. Mne sa to zdalo veľmi také pekné. Aj ľuďom sa to páči. A uvidíme, ako sa to páčilo Dare. Vierka, tak rada by som ťa pochválila, špeciálne po tom, čo povedal Pali a Laci, ale bohužiaľ s ním musím na 100% súhlasiť, pretože
práve preto, že ty sama si nastavila laťku veľmi vysoko a pretože odvádzaš vždycky 100% výkony, tak tentokrát je na mieste priznať, že to na 100% nebolo. Bolo to fakt tak na pol plynu. A s chybami... Nevadí, áno. Bude lepšie, ale dneska sa to nepodarilo. A Vierka, ty si naozaj súhlasíš a nezabojuješ proti tomuto vôbec? Bolo to tak? Tak? Hej? Nebolo to určite na 100%. Ja si myslím, že to bolo... Poznám samu seba. Poznáš samu seba. Ja ťa tiež trošku poznám. Ja si myslím, že to bolo na 98% a tie 2% si nechala na to, aby vynikli aj iní v tejto súťaži dnes. Však to je veľmi pekné od teba.